Samozrejme, tie hlavy ešte máme dole určite, ale naša kariéra určite pokračuje a rozprším sa teda do klubov a budeme v tej kariére pokračovať všetci. Ale ja verím tomu, že sa ešte stretneme, či už v tom seniorskom máčku, alebo ako partia si určite dáme nejakú stretávku spolu, pretože fakt ja na tých chlapcov nikdy nezabudnem. Ja mám strašne zimomriavky a až slzy možno, že v očiach, že pri každej jednej fotke alebo spomienke na to, skrátka, pre mňa to bolo niečo neskutočné. Neviem to opísať, pretože pol sezónu, ako som mal, a jak mi tam niektorí ľudia hovorili, že proste neviem chytať a som nervózny a podobné veci, tak skrátka ja neviem to opísať vážne. Bolo to veľmi smutné, predsa len bohužiaľ boli tam oči preplač, pretože s niektorými chalanmi sme možno naozaj posledný krát a nikto nevie, aké budú naše cesty ďalej, ale ja každému jednému z týchto chalanov chcem poprať len to najlepšie a všetkých budem sledovať, všetkým budem držať palce, pretože sa vytvorila neskutočná partia a naozaj sme ukázali aj to, že spolu dokážeme aj vyhrávať, ale spolu sme dokázali aj vypadnúť a zobrali sme to tak, že sme všetci spoločne sadli a proste boli tam také emócie, že klobúk dolu. Všetci videli, aký bol ten zápas a myslím, že takto sa v semifinále nehrá a bolo to také, všetci boli sklamaní, plakali sme a takto to asi malo byť, keďže idú giganti a nemalo Slovensko.